Takže vás pozdravujem opäť. Je koniec 23. dňa. Dneska sme mali po dlhom čase konečne nejaké normálnejšie počasie, že teplota nevystúpila na 30 stupňov. Mali sme nejakých 28-29 stupňov, že to bolo celkom príjemné. Aj keď stále to okolo obeda sa dalo cítiť, je tá teplota, takže stále to je, ale tak v podstate je to podstatne lepšie, ako keď máte vysokú vlhkosť a veľkú horúčavu. Akokoľvek tiež veľa ľudí malo dneska problémy, veľa ľudí kráčalo. Čo sa týka mňa, tak ja som mal ráno nejaké ťažké nohy a proste ťažko sa mi to veľmi rozbiehalo, alebo proste nešlo mi to ráno. Aj keď som robil kola v podstate skoro také, ako som, alebo aj myslím, že som robil také kola ako predtým. Akurát bolo to ťažšie, no viacej úsilia som musel na to vynaložiť, takže som sa trošku viacej trápil. A nakoniec som spravil 122 kôb, čo je v podstate rovnaké ako včera, takže som spokojný. Zajtra by som mal prejsť, prekročiť tú hranicu 1550 mil, čo je polovička závodu, už potom to pôjde dole kopcom. Takže už ma bude čakať iba 2 500 km, čo je veľmi potešujúce. No, čo sa týka ostatných, Graha dneska išiel úplne dobre. Teraz odbehala až do konca, keď sme odchádzali, vlastne dobiehali spolu, on mal nejakých 141 kôl, čo je úplne neuveriteľné, to nejakých 70, možno 6 mil. Hej. Takže na tom veľmi dobre, keď má také nejaké problémy, ale sú proste pokožkov a tak, ale to má veľa ľudí v tomto teple a tak, ale ináč beží výborne. Takisto aj Sarvagata išiel dneska výborne, neviem koľko mal, ale tiež behal dokonca, takže je tiež na tom veľmi dobre. Puškár mal dneska problémy trošku so zažívaním a ja som síce mal ráno, alebo do obeda, som cítil takú proste ako žalúdok na vode a Puškár mal myslím, že tiež tým niečo, nejaké problémy, ale ináč potom večer už behal dobre. Stúty išiel celý deň veľmi dobre, bez nejakých problémov, takže sa drží veľmi dobre. Atmavir išiel dneska tiež dobre, aj keď spravil nakoniec zase menej kôl ako včera. Dneska myslím, že skončil tesne, čo po 11. a mal 111 kôl, čo je myslím, že tiež veľmi dobre, uspokojivé. No, Vasu, ako som hovoril včera, v podstate po nejakých 8-9 hodinách odstavili, aby dal tie nohy trochu oddychnúť tomu otlaku, čo má. Dneska už došiel normálne na štart a bežal a v podstate celý deň sa snažil behať, takže určitým spôsobom mu to určite pomohlo. Je to, že mal deň voľna, aspoň že vravali, čo mu videli ten otlak, takže to vyzerá trochu lepšie. Ale stále to ešte bude nejaký čas trvať, kým sa mu to dá úplne do poriadku. Arpan, myslím si, že ide stále rovnako, stále rovnakým tempom, takým tým strojovým, pomaly síce, ale nie je o moc pomalší ako ja, ale stále je v podstate na trati a veľmi dobre mu to zatiaľ ide. No, Pradip dneska väčšinu čas dňa kráčal, pretože začal zistiť, že mal problémy nejaké s achilovkou, tak nechcel na to príliš tlačiť, aby sa mu to nezhoršilo a potom ho to neodstavilo na pár dní veľmi pomalej chôdze. Tak dneska v podstate len kráčal celý deň. Baladeu mal dneska problémy so zažívaním, proste vôbec mu to netrávilo od rána, nemal energiu, veľmi sa trápil, skúšal všetko možné, nechcel sa mu to rozbehnúť. Až niekedy po obede, máme doktora z Nemecka, Aklanta, tak ten mu dal niečo a sa mu trošku to polepšilo, ale tak potom aj počas už večer už mal tiež, stále kráčal väčšinu dňa a nakoniec myslím, že spravil 80, nechcem hovoriť, 88 alebo 82 kôl, hej, čo je v porovnaní so včerajškom podstatne menej, ale tak na to, ako sa trápil, tak to je stále ešte dobré. Randall Harry, spravil, tiež kráčal celý deň a mal tiež trošku s tým zažívaním problémy, ale tak on má aj iného charakteru, tie nohy bolia a tak. Nejde mu to, ale spravil trošičku viac kôl ako včera, myslím, že by mal nakoniec aj cez 80 kôl. Hej, takže robí ako to ide, proste každý z nás sa to snaží vydať maximum zo seba, ktoré momentálne má. Takže nikto to proste nebere na ľahkú váhu, nikto to nejde na polovičný plyn a každý podľa svojich vlastných schopností ide ako môže. To nie je závod proste, že snažíte sa poraziť niekoho iného, je to naozaj o tom, že dáte do toho všetko a
snažíte sa zo seba zostať to najlepšie, alebo to všetko, čo v sebe máte. A to robí naozaj potom rozdiel v tom, ako sa na konci cítite. Dobre, zajtra by nás mal čakať podobný deň, čo sa týka teplôt a počasia, ako dneska, čo bolo veľmi príjemné. Takže vlastne ten týždeň by mal byť také podstatne lepšie, počasov lepšie, ako bol ten predchádzajúci. Takže to bude asi všetko a uvidíme sa opäť zajtra.